Ahojte, vítam vás v novom vlogu v mesiaci február a ja už som konečne doma. Jediné, čo si ešte trošku počas vlogu tohto zaspomíname na moju zimnú lyžovačku a ukážem vám nádherné výhľady a potom už začneme normálne fungovať, normálne žiť a normálne na sebe makať. Pretože tento mesiac toho bolo fakt veľa. Let's go! Bola som si kúpiť džusík na pumpe a už som spokojnočka. Možno si myslíte, že tvorcovia na sociálnych sieťach akože majú strašne veľa voľného času a nemusia nič robiť. To, že si môžeme viac manažovať čas, je fakt. Keď si človek pravidelne tvorí, tak to musí mať nejakú osnovu, musí rozmýšľať nad tým stále, čo natočí, ako natočí. A potom sa vám napríklad stane ako mne včera. Roztrhalo sa mi srdce normálne. V odzovkách, hej. Ale strašne mi to bolo ľúto, lebo som natočila nádherné zábery z tenisu. Niektoré, ktoré by nešli ani von, proste mala by som ich pre seba. Ja som si ich proste vymazala. Sa stane, že buď vám niečo spadne, niečo makáte 6 hodín a vypne vám program napríklad. To trošku opustila, ale pamätáte si moju bývalú značku? Strašne ma to poznačilo, keďže som odtiaľ odišla a odišla som tak nečakane, odišla som náhle, rázne, všetko sa tam zomlilo na konci. A ja milujem, keď môžem niečo akýby chytiť a pozrieť sa na to, že toto som vytvorila. Ja som sa v tom vyžívala, ja som to úplne zbožňovala. To bolo prvýkrát vtedy, tak my sme to zriskovali. My sme mohlo sa nám vydariť, nevydariť. A neviem, či by som už s tým, že viem, aké rizika to obnáša, by som úplne do toho išla, keďže mám nejaké povinnosti nové. Už asi budem žiť v Bratislave na veky. Takže s rôznymi rozhodnutiami prišla aj väčšia zodpovednosť. No a nie som si úplne istá, či by som do tohto sektora išla úplne, keby to nemajú byť len nejaké limitky, že si proste vyrobím pár kusov, ale do takého väčšieho projektu. Ale samozrejme rozmýšľam nad niečím. Ja tú svoju vlastnú tvorbu musím mať, lebo mne to chýba, ja to cítim, že mi to chýba. Samozrejme, že mám v hlave veľa rôznych variant, čo by som mohla vlastne vyprodukovať. Hlavne šport celkovo, všeobecne, mi je veľmi blízky. Viete, že mňa baví fakt naozaj skoro všetko. A ja by som to chcela práve takto spojiť, že neísť úplne čisto do toho fitka bušenia, ale do takej komplexnosti. Rozkúškovať, ako by som si to predstavovala, aby som vám to ponúkala pravidelne, aby to nebolo nudné časom a tak ďalej. Takže rozmýšľam. Okrem toho, že natáčame videá, tiež si musíme na to nájsť čas. Teda ja nie som ten typ, ktorý točí stále, lebo ja sa snažím aj žiť ten život normálne, nielen s kamerou v ruke. Aj keď nikdy sa mi to nedarí a stratím sa, preto som aj povedala vlastne drahému, že keby sa náhodou stratím na dlhšiu dobu, ako na dlhšiu dobu myslím, že na pár hodín, že som už úplne mimo reality, to proste do mňa šťuchne, že halo, Zuzka, túžme. To sa mne nestáva, ale môže sa mi to stať, keď mám múzu a rovno striham video a chcem to mať dobré, tak proste sa zamotám aj na 6 hodín, takže sa pomaly od toho telefónu ani neotrhnem. Každý to má nejako a nemyslím si, že človek, keď sa chce snažiť, má úplne voľný deň. Samozrejme, nie je to ťažká práca, hej, o tom sa nemusíme baviť. Ty nohavička. Je dôležité podotknúť, že tu mám dosť bordel, takže dneska si spolu popratujeme. Aha, Flavina, ty už máš väčšiu hlavu ako ja. Ako si to predstavuješ? Fluffy? Ako? Ako nič? Začala som medzičasom strihať video a zistila som, že má dosť veľa minút s tým mojím výletom do Francúzska. Takže upratovanie si necháme do ďalšieho videa, pretože upratuje sa stále a my si ideme pozrieť výlet do Francie. Milujem pesničku. Takže práve sa nachádzame v areáli nemocnice St. Louis. Čakáme, kým to celé začne. Je to fakt, že nechutné dosť, akože tieto ľudské kože a ich choroby. The first big day for Mixa, it's birth in pharmacy. I made a big move, a big strategy. Our belief is that Tak, práve sme si spravili krásnu spoločnú fotku a my už máme zase po všetkých stanovišťa. Dostali sme tu do Mixa taštičku a ideme sa napapať niekde. Zarozené okna. Vôbec nič. Chcela som dať iba tento francúzsky vibe pesniček. Tieto parížské budovy majú niečo do seba. To je nádherné. Na to máš mi ďakujem. To je taká riadne, taká cibulová, že som sa, že tá cibulová je taká jemná iba, taká, že výrazná. Už sme po úžasnom obede, som taká prečganá, za 4 hodiny ideme jesť znovu. Takto sa už kráča k Louvru. Wow, lidi, vidíte to, čo ja? Je úplne úžasné, že môžem takéto miesto navštevovať aj vďaka eventom. Prvýkrát som tu. Práve sa nachádzame pred Louvrom a ideme vlastne aj dovnútra. 25% is still going. Nachádzame rôznymi miestami. To je úplne nádherné. Toto je realita obrazu Mona Lisy, milión ľudí.
to je najbližšie, ako som dokázala dostať a si som sa nechcela pozrieť na Mona Lisu sama. Takže idem rovno, že preč, lebo toto je totálna tlačenica, to ja neznášam. My sa nachádzame už v ďalšom hoteli, ideme na Mixer Dinner so všetkými účastníkmi z rôznych krajín. Jedna z vás tu za mnou prišla, mi napísala na Instagrame, že má vymakne niekde v Paríži a chce sa mu spraviť fotku, tak to bolo také cute, strašne ma to poteší. Museum of Waxes, which... Ránko číslo 3 v Paríži. Robím posledný make-up, obliekla sa tak, aby sa mi zmestili vlastne aj veci do kufra, pretože už pôjdem rovno z eventu na letisko a ideme do laboratórií. Welcome to our Research and Innovation Center, a unique place where the science of Mixa comes to life on a daily basis. Presne tu by som bola, keby som sa nevzdala štúdia. To nie srandujem. Ale také to niečo by ma bavilo, taká čistá prácička. Už sme vyšli z laboratória, bol to jeden úžasný zážitok. Ideme sa už iba napapať a ja odchádzam na letisko a pokračujeme na francúzsky trip. Pôjdeme spolu do Chamonix. Budem vás lyžovať so mnou ešte. Fajn. Bueno. Hej, si ma odklonil. Haló. Idem skúsiť svoj prvý rekord v živote. Ja musím počkať. 1 hour later. Takže kým sa ti to dám akože... A potom si to zoberieš na tanier? Wow, už to padá. Wow. No to nekopal. Aha, pozri, aká mini úlečka. Dobre, ty? Aj to? Ňam. To je strašne super, ja tu chcem bývať. Čo myslíte, že znamenal ten smiech? Prečo sa mi smeješ? Z najkrajšieho wellnessu v okolí Chamonix mám iba tento škaredý zábor. Ja už tu mám ready vecičky na snowboard. Venovať vlasy a ideme na to. A ja som dneska postrčíš, vidíš? Už sa tomu nevyhneš. Moja výbava dnešná na lyžovačku sú že detské rukavice. Maťuková mikina a nohavice som chcela zakúpiť, našťastie. Môžem v pozadí iba počuť, ak si žujem ten týtak. Dneska najvyšší bod? Kde sa máme dostať? Na tomto stredisku, hej. Asi je celkovo na zlyžovanie. Tie výhľady sú fakt na ne zaplatili. Takže toto je Mont Blanc. Uiii. Vidíš, som v 6 stopy. No nespadni, prosím ťa. To máš vlastne riziko. To je podľa mňa taká ideálna káva pre mňa na ráno. Už sa nachádzame na ďalšom lyžiarskom stredisku Val Thorens a ja vám to ukážem po horách. Najhoršie, že ono sa tu nedá zachytiť proste na tom videu, tak škoda reči. Podľa mňa len ja môžem lyžovať v Zarabunde. Taká ultra waterproof. Celá mokrá. Wow. Nice. Hi. Aktuálne som stratená v Meževe.
pretože Matej išiel robiť pracovné veci. A ja tu blúdim a tieto obchody sú tu dosť nebezpečné pre mňa, pretože ja by som si tak strašne niečo kúpila, lenže chcem si kúpiť kabát a aktuálne sa snažím fokusovať na ten. A tu nakúpovať kabát je, že krát 3 cena, údajne. Takže sa normálne bojím vojsť do tých obchodov. Nie, cheval, či čo? Cheval je kôň, cheval a blon, takže bielý kôň. Dnešný deň sa nachádzam v Courcheveli. Je to veľmi známe, fancy, ten kolotočík, takže vám tu natočím pekne. Pôjdem nájsť nejakú kaviarničku, kde si budem opäť robiť. Fakt úplne bez zemly, ale teraz je úplne hmla. Asi na budúce. Na to nemám. Ani na to nemám. Na nič tu nemám vlastne. Mám tak maximálne na fotku s nápisom Rolex. A to stačí, nie? Fafitiško. Ja už ťa vítam v svojom workplace-íku a verím, že sa ti vlog trošku cestujúci páčil, pretože ja som si ho nesmierne užila. No a ideme si zodpovedať 3 otázky, ktoré som vám dávala na Instagram, že sa vám môžete pýtať. Prvá otázka je, že či mám v pláne vlastne vydávať nejak pravidelne a nejaké moje fitness ciele na rok 2025. Nechcem úplne slúbiť, že každý týždeň vyjde video, ale tak nejako si to predstavujem. Za ten týždeň sa mi dokáže nakopiť toľko videí, že to má celkom zmysel. Takže myslím si, že raz do týždňa by mohol vyjsť nejaký vlogík. Fluffy, nechceš si sadnúť? Ale záleží to aj od toho, čo budem vlastne v danom mesiaci robiť, pretože mne najviac dáva zabrať ten strih. Natočiť nie je až taký problém, ako to zostrihať, dať tomu nejaký chronologický postup, aby to malo aspoň trošku hlavu a petu. Takže budem sa snažiť vydávať častejšie a verím, že to budú teda minimálne 2 videá do mesiaca na YouTube. Na Instagrame by som chcela tú tvorbu trošičku pozmeniť, takže vás sledujte a uvidíte. Fitness ciele na rok 2025, to sa možno akože viaže aj s nejakou otázkou súťaženia, aj takú tu mám. Viete, že keď som aj naposledy išla súťažiť, tak už som bola takmer pripravená a už posledný mesiac sa len doťukli detaily. Takže myslím si, že keď sa na to budem cítiť, tak by som išla, ale že by som mala nejaké špeciálne vízie, že teraz idem súťažiť a musím, to vôbec nie. Takže ak by si mala dať jednu radu svojmu mladšiemu ja, čo by to bolo? Keby to mám úplne zhrnúť, tak ja by som asi nič nechcela vrátiť, všetko sa deje z nejakého dôvodu a má posunúť človeka ďalej, ale určite by som veľmi apelovala na budovanie vzťahov a komunikácií s ľuďmi blízkymi, hej, že či sa niečo deje alebo nedieje, či sú to krásne zážitky alebo sú to smutnejšie udalosti alebo tak, aby ten človek vedel rozprávať o svojich pocitoch. Takže určite byť viac otvorenejší k tomu svojmu blízkému kruhu ľudí. To budovanie vzťahov by som si určite ponechala aj svojmu budúcemu ja, aj terajšiemu. Taká otázka, že myslíš si, že ešte niekedy budeš mať takú postavu, ako si mala? Come on, akože na toto tiež môžem odpovedať, pretože ja som nikdy, asi fakt, že nikdy necvičila z dôvodu, že by som chcela vyzerať nejako, alebo lepšie. Ja som vždy cvičila buď viac, alebo menej, alebo ma to proste bavilo, alebo som nemala až také obdobie a na základe toho som nejako vyzerala. Ale že by som to dávala ako na prvú priečku, že idem cvičiť teraz kvôli tomu, aby som lepšie vyzerala, tak nikdy nebolo. Že mňa to proste vždy ma niečo naplňalo a na základe toho sa odvíjala akože tá postava, ale no. Ešte je tu jedna otázka, že ahoj Zuzi, mňa by zaujímalo, či si niekde zamestnaná, alebo čím sa živíš, ďakujem. Ja už som to vlastne načrtla na začiatku, v podstate asi sa pýtaš na môj príjem, tak hlavný príjem je aktuálne zo spolupráce. Môžem si teda dovoliť už povedať, že za tie roky, čo tvorím na tých sociálnych sieťach, tak mi to zarába, hej. A samozrejme, že plány sú ešte nejaké. Takže verím, že sa ti videjko páčilo a my sa vidíme v ďalšom. Čaute.